Ahojte priatelia, dnes sa zoznamujeme s novou Škodou Kamiq 1.0 TSI Monte Carlo, jednou z najzaujímavejších verzií modelového roka 2025. Táto verzia sa vyznačuje športovým charakterom a typickým dizajnom Monte Carlo s čiernymi prvkami karosérie, jedinečnými zliatinovými diskami a moderným LED osvetlením. Pod kapotou sa nachádza benzínový motor s objemom 1 liter a výkonom 85 kW, teda 116 koní. Spolupracuje s automatickou prevodovkou, ktorá zabezpečuje plynulú jazdu v meste a isté zrýchlenie na diaľnici. Reálna spotreba benzínu je približne 6 litrov na 100 km, čo robí tento model úsporným a praktickým na každodenné používanie. Interiér je moderný, s kvalitnými materiálmi, digitálnym prístrojovým panelom a pohodlným multimediálnym systémom. Škoda Kamiq Monte Carlo spája komfort, štýl a technológie v jednom aute. Ďakujeme za sledovanie a špeciálna vďaka za lajky. Prihláste sa na odber, ak milujete autá. Prajeme krásny deň a dovidenia.